Čaute, vítam vás u videa Minecraft. Môžeme? Áno. Ja už idem, ty, dvaja. Čaute, vítam vás u Čaute. videa Minecraft. No hovor. Čaute, vítam vás u pokračovania. Minecraft. Sme tu aj s Ľubom. Áno, so mnou, zo Simulator TV. Odel. Hráme Minecraft. Presne, hráme ďalší súboj. Ako nepreč. Jaký hráme teraz súboj? Keď ma nájdeš. Jaký hráme súboj? Kto teraz najviacej čo dostane? Nie, musí nás dať čo najviacej veci a tam toho druhého zabiť a musí ukradnúť veci. Toto ťažko. Ja som kúsol pod zemi. A hľadám cestu von. Jej! Uhlie! Uhlie? To čo je? Neviem, že to je uhlie. Viem. Ukačka. Čak mi berie, iba ja som hladný. Haha. A ja mám upečený rezeň a to ti keď budeš mať 0 tých čo musíš jesť, Jedla? tak ti to dobere celý. Že budeš mať celé plné. Takže nemusíš papať. Ja idem naťažiť. Čo mám ťažiť? Ja idem domov odniesť prúd a idem ťažiť. Jaký prúd? Však na jedli. Není prúd. Je to. Není. Je tu udica. Rybársky prúd. To je udica, to je po česky. Ja to budem volať. Ako to budem volať? Ako budem volať? Ako budem volať? Však ja volám. Ja budem ako volať, pačo. Tako volať, tako volať. A taká maka. Takže taká dáka. Mám zapaľovať. Dačo zapálim tu. Tak ľahko ti. Že ti dám potom zapaľovať, ty žárlivec. Mám kvetinač. Z čoho si urobil? Zo stehal. Jak sa robí? Normálne, vieš, ak sa robí kyblík? Hej. Takisto, ale tehly tam dáš. Yes, dneska idem spraviť. Však ja mám v dome zahradu. Hej, ja mám vonku. Viem, šíbe mi. A ja mám vonku aj so stromami. Ja idem domov. No? Som home. Dobre. Počúvaj, keby si videl moje veci, by si odpadla. Vidíte? Diváci, vidíte? Ja mám veľký strom, aj melón mám posadený. A povedzte, či to je pravda, je to pravda, vidíte? Správne potichy. Vidíte? To je pravda. Toto je mi panandi blbý. Kde si? Ja si idem urobiť toto. Čo toto? Toto. Neviem, jak sa to volá. Ja neviem, jak sa ty voláš. Kamenný krumpač. Kamenný krumpač. To prdele. Nemám kameny, to si ich berem zo domu. Opa, Gangnam Style. Oh shit, motherfucker. On to po penieži užíval na automaty. Počúvaj. Ha? Našiel som dačo. Čo? No tam nemôžem ísť. Mi to trošku škladlo, sorry. Ja idem na hore na dom. Dneska dáme to presne ten istý deň. Čo? Že video dáme presne ten istý deň. Jak dlho môžeš natáčať? Koľko minút? Ja chcem iba 9 minút a dačo. A ty? Daj 10. Presne 10? No 10. A tebe koľko? Ja iba 10 môžem. A ja. Takže presne 58. Čo? 2 sekundy nestihneš. Čo nestihnem? Počul som kravy. Mám taký župan. Akože nebrenie ti... Koľko máš ty jak, že obranu? Ja nemám veľa. A nevadí, mám plnú zlata. Potom, keď sa stretneme, mi dáš diamanty, bo ja nemám. Iba 9. Mám ďalší kvetinač. Joj, daj mi ho dáš. A kde si však? Ty nemáš taký veľký dom, máš do neba. No? No to asi ho vidím. Ne, to není. To je obloha. Ja. Však ukáž sa.
Chvíľa. A ty máš jaký skin? Neverím, že si zmenil. Čo? Yes, tak to vypol pršanie. Ten, jak sa volá? Admin. Jak sa to volá? Taký zelený pajko fajný. Zombík. Creeper. Zelený pajko. Creeper. No to tak povedz. Ja neviem. Ja mám železný ten Obama. Vieš, to je Obama. Diváci, nevšímajte si ho. Aj tak o 5 minút končíme, takže aj tak to nestihne. Nehovorte mu to. Počul si dačo? Hej. Torníky. Tak tomu aj tak nehovorte. A prosím vás. Znašiel som skazené toto Meso. Ja ho vždy jem. Hej, že to potom aspoň sa naješ. Kúsok sa odťavíš. No ale ti to neoberá život. No. Mám nové stromy. Obama. No? No, Čo? nič. Máš sám ľubovne hektičí. Počkaj. A ticho. Áno, páni, budeme ticho. Diváci musíme dávať pozor, lebo nájdeme na čo bude. No tak tu zabije. Ešte nie sú palacinky! Ešte nie. Ešte nie sú. Som tu. A sme tu. Povedz tvojom bratovi, nech bude tišie. Máš byť ticho. My to... Ty pána Beka! Koľko stromy? Som zvedavý, koľko budem mať, pozrite. Ja budem mať miliardy. Ja 2. Ja 7. Však, Ríšo, ukáž sa mi. Vidíš, ja si urobím hubou polievku. Ja som si robil drevený krompač, bo nemám tam. A ty si krompať celý. Idem ťažiť do svojej tajnej skryše. Už viem, akej. V dome. To tá... Nespadal si náhodou do takej skryše, kde je lava veľa. Hej, však to pre... A daj aká jaskyňa? No hej, jasne. Och. Ale tu je nejaká jaskyňa. Ako mu zlata. Vlastne Ja si idem prekopávať až dole. Čo nájdem také zaujímavé? Ty sa sám nájdeš. Skeleton! Oh my Ty god. si skeleton. Však tu je skeleton. Však si. Našiel som hlinu, to je dobré znamenie. Ja som A zabil skeleton. nejaké. A ja zabil skeletona. Creeper. Ja sa dneska mám. A čo? Ja idem... Idem toto, jak sa volá. Hľadať nejaké dia ešte. To ťa baví v kuse hovoriť ešte? Ešte. Dobre. Asi budeme končiť, takže dajte nám odber, like, dislike, aj pajky, fajky. Tak Ej, si odber. dačo hovor. Čaute. Čaute. Idem- Čamba.